Morské plody a parmezán? Tiež. No existuje, ale chcel som to počuť od teba. Počkaj ešte. Jani, ty si už v minulosti niekde spomenula, že Let's Dance, ktorého si sa zúčastnila predtým, toto obdobie pre teba bolo jedno z najkrajších v Markíze. Je to tak aj teraz, napriek tomu, že sa ešte samotná show nezačala, máte za sebou tvrdý tréning? A je to tak aj teraz. Ja totiž to najviac som si aj pred 15 rokmi a aj v súčasnosti užívala tie tréningy. Takže uvidíme, čo to bude v nedeľu, ale už sa aj na to teším, pretože presne adrenalín. No a mám iného partnera ako každý z nás. Je to zmena a človeka to trošičku posúva k nejakým iným výkonom, však Fabio. A moje najobľúbenejšie talianske slovo na našich tréningoch je, alebo dve slova, Ti ammazzo, zabijem ťa. Takže už sa učíš aj taliansky. Áno, toto som sa naučila ako prvé. Dobre, držím vám palce.